Premiér Robert Fico obvinil matku predsedu Progresívneho Slovenska zo zneužívania štátnych dotácií. Tvrdí, že ide o vážne pochybenia, pri ktorých mali byť verejné peniaze čerpané duplicitne až trojnásobne. Polícia už koná a opozícia hovorí o bezprecedentnom útoku na rodinu. Ide o skutočný škandál alebo o politickú zbraň v čase nepopulárnej konsolidácie. Presne na to sa dnes pozrieme. Rozoberieme, čo tvrdí premiér, čo vyplýva z vládneho auditu, prečo už prípad rieši polícia a prečo Michal Šimečka hovorí o politickom zneužití moci. 20. septembra vystúpil premiér Robert Fico pred médiami s tvrdými obvineniami. Uviedol, že v rokoch 2020 až 2023 malo dochádzať k zneužívaniu verejných dotačných zdrojov. Konkrétne poukázal na občianske združenie Projekt Fórum, ktoré organizovalo medzinárodné podujatie Stredoeurópske fórum. Štatutárkou tohto združenia je Marta Šimečková, matka predsedu opozičného hnutia Progresívne Slovensko Michala Šimečku. Práve táto rodinná väzba okamžite vyvolala silné politické reakcie a spor sa rýchlo presunul z roviny kontroly dotácií do otvoreného politického konfliktu. Podľa premiéra však nejde o osobný útok, ale o fakty z auditu. Tvrdí, že združenie Projekt Fórum si na jeden a ten istý projekt malo požiadať o dotácie z 3 rôznych štátnych zdrojov. Išlo o Fond na podporu umenia, Ministerstvo kultúry Slovenskej republiky a Ministerstvo spravodlivosti Slovenskej republiky. Celková suma týchto dotácií mala dosiahnuť približne 130 000 eur. Problém podľa premiéra nemá byť len v samotných žiadostiach o dotácie, ale najmä v spôsobe ich vyúčtovania. Vládny audit mal podľa jeho slov odhaliť vážne nezrovnalosti pri vykazovaní výdavkov. Konkrétne malo dochádzať k tomu, že rovnaké položky boli preplácané z viacerých zdrojov súčasne. Audit hovorí o duplicitnom, miestami až triplicitnom preplácaní faktúr. Týkať sa to malo viacerých položiek, ako sú tlmočnícke služby, zhotovenie obrazových a zvukových záznamov, príprava buletinov či autorské honoráre pre spolupracovníkov podujatia. V niektorých prípadoch mali byť tie isté náklady uhradené z 2, prípadne až 3 rezortov. Zvlášť závažné má byť zistenie, že trojnásobne bol údajne uplatnený aj prenájom priestorov Starej tržnice v Bratislave, kde sa Stredoeurópske fórum konalo. Práve tieto zistenia označil premiér za dôkaz, že nejde o administratívne chyby, ale o systémový problém. Do prípadu už vstúpila aj polícia. Trestné stíhanie potvrdila nadácia Zastavme korupciu, ktorá sa k auditu dostala prostredníctvom Ministerstva financií. Podľa nadácie vyšetruje možné subvenčné podvody protikorupčná jednotka z Košíc. Ide o vyšetrovanie, ktoré má zistiť, či došlo k vedomému zneužitiu verejných financií. Audit priniesol aj konkrétne číselné príklady. Jedným z nich je prerábka webovej stránky združenia, za ktorú si organizácia mala uplatniť takmer 12 500 eur. Pričom rovnaký náklad mal byť hradený na 2 rôznych ministerstvách. Ďalším sporným bodom je financovanie samotného podujatia Stredoeurópske fórum. Podľa zistení auditu si združenie uplatnilo takmer celú dotáciu na organizáciu podujatia v čase, keď Slovensko zasiahla silná covidová vlna. Program mal byť výrazne obmedzený bez rozsiahlej medzinárodnej účasti, čo podľa nadácie vyvoláva otázky o primeranosti a oprávnenosti čerpania financií. Kontrola zároveň poukázala na to, že niektoré faktúry za tlmočenie, audiovizuálne služby či prípravu materiálov si mali Marta Šimečková a jej spolupracovníčka Andrea Puková uplatniť 2-krát. V prípade prenajmu priestorov dokonca až 3-krát. Audit si vláda objednala potom, ako Robert Fico už minulý rok verejne obvinil združenie Projekt Fórum zo zneužívania štátnych dotácií. Aktuálne zistenia podľa premiéra potvrdzujú jeho pôvodné podozrenia. Michal Šimečka však tieto obvinenia odmieta a reagoval veľmi ostro. Tvrdí, že premiér útočí na jeho rodinu, pretože je pod tlakom verejnosti a obáva sa reakcie ľudí na nepopulárne konzolidačné opatrenia, ktoré vláda pripravuje. Podľa Šimečku ide o účelový politický útok
a snahu odviesť pozornosť od zdražovania a škrtov. Šimečka zdôrazňuje, že on sám nie je štatutárom združenia a že jeho matka sa musí zodpovedať výlučne orgánom činným v trestnom konaní, nie politickým tlačovým konferenciám. Zároveň varuje pred tým, že sa na Slovensku normalizuje útočenie na rodinných príslušníkov politických oponentov. Celá kauza prichádza v čase, keď sa politická situácia na Slovensku vyostruje. Vláda čelí kritike za konsolidáciu verejných financií, zatiaľ čo opozícia posilňuje v prieskumoch. Spor o dotácie sa tak stáva súčasťou širšieho politického boja, v ktorom ide o dôveryhodnosť, morálku a moc. O vine alebo nevine v tejto kauze rozhodne polícia a súdy. To, čo je však isté už dnes, je fakt, že prípad výrazne polarizuje spoločnosť a prehlbuje napätie medzi vládou a opozíciou.